leto, či je zima, máte problém zaspať? A čo teraz, keď nás vyššie teploty potrápia aj v noci? Ako sa dobre kvalitne do ružova vyspať, ak sa to vôbec dá, sa teraz porozprávam s neurogenetikom a spánkovým vedcom Tomášom Eichlerom. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak vy by ste mali byť teda tá ukážka toho, že aj tak žijete a vy ste vyspatí stále, teda do ružova. Je to tak, aký je ten váš spánok? Teraz je to také, že keď začne byť horúco, tak každý ochladne. A ja sa snažím vždy v rámci možností, že viete, niekedy treba zabrať, niekedy sa človek vie viac dospať, niekedy musí fungovať dlhšie bez spánku, niekedy mu to tie teploty alebo iný pracovný režim až tak neumožňa. Takže ako ste povedali, že ja sa snažím žiť tým, čo aj píšem alebo hovorím, takže môžeme si povedať také nejaké odporúčania, ako si to všetci môžeme dobehnúť. No ešte predtým, ako k ním aj prídeme, tak vlastne ste povedali, že musíte na niečom zabrať. To znamená, že musíte pracovať aj na tom, aby ten spánok bol teda kvalitný, že to nie je len tak a že teda aby ste sa naozaj vyspali dobre? Myslel som, že niekedy je nejaký deadline, že treba dokončiť nejaký text alebo nejakú inú prácu alebo nejaký experiment a vtedy to treba proste potiahnuť. Alebo niekto iný potrebuje pomôcť, alebo viete, je nejaká pohotovosť a niekomu treba proste pomôcť. To dobre, určite zažívajú aj zdravotníci a podobne. Že príde práca a jednoducho nepustí to. Myslel som, že nejaké iné veci v živote vám dajú zabrať. A jasné, že mali by sme prežiť a prispôsobiť sa tomu a nemôžeme povedať, sorry, ja musím spať a teraz budú padať vedľa mňa bomby a zabijú ma. OK, ale teda dá sa to nejakým spôsobom asi nastaviť, keď ste povedali, že teda nejaké tie praktické rady, tak bolo to u vás aj vždy tak, lebo vieme, že prešli ste aj nejakým CV, ťažším obdobím a tak ďalej, že teda ako sa ten človek teda môže približiť k tomu zdravému spánku, že či teda môžeme povedať, že každý sa jednoducho dokáže kvalitne vyspať, ak... Narodili sme sa s takou schopnosťou a ja som voľakedy spánok veľmi zanedbával, asi ako väčšina vysokoškolských študentov a vedcov a podobne. Takže poznám naše zvyky a tiež tým, že som zo zdravotníckej rodiny a moji rodičia veľmi často slúžili nočné služby v nemocnici, tak tiež vidím, že ako sa s tým človek vie vyrovnať, aby fungoval a stále podával kvalitný výkon. A samozrejme, že jedna vec je, že veľa práce, ale iná vec je taká nejaká starostlivosť o iných ľudí, emócie, komunikácia, podobné veci. A to človeka tiež veľmi vie vyčerpať. A nie je to, že by musel veľa pracovať v práci, ale niekto má doma peklo, alebo niekomu niekto umiera a treba sa o neho postarať. Takže aj takéto okolnosti môžu dať človeku zabrať. A napríklad spánok nám pomáha na emocionálnu stabilitu, regulovaný nervový systém. Nám vlastne všetko takéto fungovanie zjednocuje všetky roviny vašej osoby. Aj tú fyzickú, emočnú, psychickú, komunikačnú. Tak čo urobiť, aby sme sa teda kvalitne vyspali? Nejaké body, ktoré by sme určite mali dodržiavať, aby teda sme tento výsledný stav my dokázali dosiahnuť? Také všeobecné odporúčania sa volajú zásady spánkovej hygieny. To je, že čo robiť a čo nerobiť. A taký základ je mať správne bezpečné prostredie na ten spánok, nejaký konkrétny čas. Ideálne, kedy je ideálny čas? Ideálne by bolo, keby sme si mohli dovoliť ísť spať v ten istý čas, aj vstávať v ten istý čas, ale nežijeme v ideálnom svete. Tak sa mi viac osvedčilo na túto dobu snažiť sa mať aspoň rovnaký čas zobúdzania sa a ísť spať vtedy, keď som unavený alebo si to môžem dovoliť, čo môže byť každý deň inak, lebo nejaký deň som napríklad veľmi veľa fyzicky pracoval alebo inekedy som veľmi psychicky vyťažený, alebo keď je niekto olympionik, dokonca by mal spávať 10 hodín denne, alebo keď má niekto nejakú chorobu, napríklad depresiu alebo rakovinu, niekedy potrebuje spať aj 14 hodín, alebo tá istá žena, keď nie je tehotná, spí inak ako keď je tehotná, je to proste ten istý človek. Takže treba zohľadniť aj tú konkrétnu situáciu, že nesnažiť sa tlačiť škatulkovo spať presne 8 hodín denne, lebo je to odporúčaný priemer. A potom, pokiaľ teda zohľadníte toto načasovanie, tak spať by ste mali toľko, aby ste sa cítili odpočinutí, aby ste neboli zábudliví, nekoordinovaní, nejak agresívni. A to je teda tá dĺžka spánku, aj tá kvalita spánku a môžete to podporiť aj tým, čo konzumujete, či už klasická fyzická výživa, ale to môžu byť aj mentálne stimuly, keď napríklad pozerám v noci horory, tak je to veľmi stimulujúci obsah.
keby tam aj nešlo o to modré svetlo, o ktorom sa stále hovorí, tak keby som na červenej obrazovke pozeral horor, tak ma to tak prestimuluje, že tiež sa mi ťažko spí. Takisto to platí aj o tom, že ak si to viete upratať v hlave kedykoľvek počas dňa, tak sa to prejaví na tom spánku. Čiže ak niekto chodí na traumaterapiu, konzultuje veci so psychológom alebo psychiatrom, alebo medituje, tak tiež mu to môže zlepšiť spánok, lebo ak máva niekto nočné mory, dosť často to súvisí s nejakými vecami, čo sa stali. Takže aj to, čo robíte počas dňa, počas tej dennej rutiny, že si to viete upratať v hlave, vám ten spánok vie zlepšiť. Takisto samozrejme fyzické živiny, aj to, čo konzumujete ako potraviny, nápoje, má na to vplyv. Takže v rámci tej večer, v rámci tej spánkovej hygieny je dobré dojesť jedlo 2-3 hodiny pred spaním, neskôr už nejesť. Tiež pokiaľ ide o cvičenie, cvičenie je zdravé, lenže jedna vec je... Sme nabudení potom pred tým spánkom. Áno, a to je presne, že ak je niekto taký typ, že dokáže zaspať, aj keď cvičí večer, tak by mal docvičiť ťažké cvičenie, ktoré namáha srdce 3 alebo 4 hodiny pred spánkom. Nemal by cvičiť neskôr. Ale sú aj typy, ktorých to veľmi nabudí, pre také je lepšie cvičiť skôr ráno alebo skôr počas dňa. Ale to je, že cvičenie, ktoré namáha srdce v zmysle kardio, nejaký intenzívny beh alebo dvíhanie ťažkých váh. Ale pokiaľ ide o jogu, prechádzku, pilates a všeobecne, čo by sme mohli nazvať, že pohyb, lebo to nenamáha príliš srdce, tak pohyb môžete robiť kedykoľvek, aj tesne pred spaním. Čiže prechádzka, joga, pilates môžete robiť tesne pred spaním a nenaruší vám to spánok. To sme teda povedali nejaké také tie základné možno pravidlá. Vráťme sa k tomu úplne prvému a to bol teda ten čas. Čo sa deje, alebo teda vieme, že teda nie je nejako limitovaný presne od do, ale napríklad koľko je, môžeme povedať, aspoň nejaká naozaj tá minimálna hranica, ktorú by mal každý človek bez ohľadu na to, či je tehotný, či poda taký výkon, či je to muž, či je to žena, jednoducho by naozaj ten spánok tam mal byť. To je presné. Tá otázka, že to univerzálne číslo tam nie je, ono by malo byť zohľadený zdravotný stav, situácia, že aby ten človek nebol zábudlivý, nekoordinovaný, chorlavý a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pre väčšinu ľudí priemerne tých 8 hodín. Ale niekto to v tom životnom období môže mať, že potrebuje spať aj 12 hodín, aby taký bol. Niekto je taký, že mu stačí 6. Napríklad sú ľudia, ktorí majú mutáciu jedného génu, ktorým stačí 6 hodín spánku a nemajú žiadne negatívne dopady. Lenže 99% ľudí taký gen nemá. To je len 1% populácie. Takže a môžete si to ešte vypočítať tak, že ten nočný spánok pozostáva zo spánkových cyklov a ten jeden spánkový cyklus trvá približne 90 minút, čiže hodinu a pol. A ten jeden spánkový cyklus obsahuje REM spánok, non-REM spánok, čiže hlboký spánok, krátku periódu bdenia. Tak ja by som odporúčal mať aspoň celý jeden spánkový cyklus, ak sa dá. Alebo potom sa môžu pripočítavať tie spánkové cykly. Viete, že hodina a pol, 3 hodiny, 4,5 hodiny, 6 hodín. Takže napríklad ja som túto noc spal 4,5 hodiny. Takto sa to vyvinulo. A je mi to OK. A možno zajtra budem spať 9 hodín. A čo keď niekto napríklad má presne opačný v úvodzovkách problém? Je to problém, že niekto z nejakého dôvodu vyspáva a vyspáva dlho? Že môže byť až prespatý? Prespatý nemôžete byť. Lebo... Že myslím tak, že napríklad je niekto tak veľmi už oddychnutý, že aj vtedy sa mu niečo možno nechce, že ešte sa cíti viac unavený, ako keď by presne bol v nejakom tom, poviem, stále zabehnutom kolotoči úloh. Pokiaľ je ten človek zdravý, fyzicky aj psychicky, že je úplne zdravý, tak vtedy za normálnych okolností ten spánok riadia dva procesy. Biologické hodiny a homeostáza, čiže udržiavanie vnútornej rovnováhy. A to znamená, že keď som extrémne unavený, ja nebudem spať 3 dni v kuse, lebo tie biologické hodiny ma nepustia. Oni riadia to, kedy sa ja prebudím, ale je tam taký nejaký kompromis medzi nimi, že ten kompromis udržiavania tej vnútornej rovnováhy a biologických hodín bude, že budem spať napríklad o 3 hodiny dlhšie.
A to znamená, že ak by som bol zdravý a spal by som 12 hodín, ono ma to nepustí spať dlhšie, lebo tie biologické hodiny ma proste zobudia. Ale ak je niekto taký, že potrebuje ležať v tej posteli, ako ste povedali, že buď sa mu nechce, alebo ho desí ten svet a tá posteľ je pre ňo to bezpečné prostredie. Ono dosť často to súvisí aj s tým, že viete, žijeme v epidémii úzkosti, obáv, potlačania samého seba. Často utekáme pred tými problémami. Tak môže to byť prejav toho, že ten človek je z nejakého dôvodu preťažený a normálne sa až bojí v istej postele. A niekedy je dobré pre ňoho oddychovať, lebo myslím si, že v dnešnej dobe to veľmi podceňujeme. Ale keď už je niekto dlho uzavretý v tej svojej jaskyni a splnilo to ten účel a je cesta výjsť z toho von, tak vtedy z toho vie výjsť von. A na to sú terapeuti, učitelia, bezpeční ľudia, pri ktorom si to ten človek vie znova sa vrátiť do normálu a postaviť sa naplno na vlastné nohy. Je pravda, že počas dňa, keď napríklad niekto či už spal veľa menej, jednoducho sa mu žiada spánok, že taký, ako sa povie doslova, že šlofík 20 až 30 minút niekedy po obede nám dokáže naozaj naštartovať to telo, celé fungovanie, myseľ, mozog, všetko viac, ako keď by sme napríklad spali aj dlho? Že tá dĺžka času 20-30 minút, naozaj taký krátky šlofík výdatný po obede, je relatívny? Čiže sa pýtate... Lepšie taký krátky spánok, áno, počas dňa, ako niekto, že by si povedal, že musím si na 2 hodiny lahnúť. Ak by to bolo každý jeden deň takto, tak by to bolo lepšie s tým krátkym šlofíkom. Ak je to jednorazovo, že napríklad niekto je po nočnej službe a je odpálený a vedel by si dať dvojhodinového šlofíka okamžite, tak je lepšie, aby si dal okamžite dvojhodinového šlofíka. Alebo sa proste dejú nejaké veci. Keď ten šlofík bude dlhší, je to lepšie pre toho človeka. Ale ak sa stane, že niekto nedokáže normálnym spôsobom spať v noci a nedokáže fungovať bez toho, aby si každé jedno po obede dal 2-3-hodinového šlofíka, tak to ukazuje, že asi má nejakú chorobu, kvôli ktorej nespí v noci dobre. A to by bolo dobre riešiť. Alebo ešte je nebezpečné, že ak robíte takéto veľmi dlhé šlofíky každý jeden deň, tak vtedy vám to posunie tie biologické hodiny a nie ste taký unavený večer. Ale ten krátky šlofík, keby bol každý jeden deň 20-30 minútový, tak on neposunie tie biologické hodiny a je zdravé dať si ho. Takže ak si to môžete dovoliť, urobte to. A keď máte nejaký spánkový dlh, je dobré dospať ho čo najskôr a keď to bude trojhodinový šlofík, nech je to trojhodinový šlofík. Čiže podľa situácie všetko záleží. Áno. Možno by ľuďom pomohla informácia, možno niekto o nej vie, možno nie, my evidujeme vlastne 4 spánkové chronotypy, s ktorými prišiel ešte klinický psychológ Michael Broice. Tak vlastne, čo to je, môžeme ľuďom povedať, ako to môže im pomôcť. Vieme, že je napríklad lev, to je rané vtáča, delfín, označuje sa to vlastne zvieratami, alebo ja som našla takúto lexikológiu a to je ľahký spánok, medveď, vlk. Tak vlastne skúsme si ich rozobrať, že prečo by bolo možno dobre poznať ten vlastný svoj spánkový chronotyp. Pretože my sme sa narodili s tým receptom pre biologické hodiny a viete, sú rôzne druhy ľudí, niekto sa ráno budí, niekto zaspáva. A je to biologicky dané, lenže treba povedať, že väčšina z nás sme neutrálny chronotyp, čiže my sa vieme prispôsobiť na akýkoľvek režim a také extrémy, že ten extrémne skorý ranný chronotyp, to ranné vtáča, to je asi 10% ľudí a im sa veľmi ťažko prispôsobuje na napríklad taký večerný režim. A potom, čo sú nočné sovy, tiež tých ďalších 10%, alebo úplne extrémne nočné sovy, to stojí asi 1%, že to majú geneticky dané tak, že majú tú krivku pozornosti najvyššiu v noci, ale oni, ich biologické hodiny, nemajú približne 24 hodín, ale majú viac, majú približne 25 hodín. A taký človek je unavený každý deň o hodinu neskôr. A keby to nechal tak, tak by... Jeden deň išiel spať o jednej ráno, ďalší deň o druhej, ďalší deň o tretej, o štvrtej. By sa mu to posúvalo, ale to má takú genetiku. Ale to má asi len 1% tých extrémnych nočných sov. A na to veľmi pomáha tá spánková rutina a ten pravidelný režim, lebo ono vám to potom resetuje tie biologické hodiny a balancuje toto posúvanie. Že keď je niekto nočná sova,
tak keď ešte striktnejšie a silnejšie dodržiava tie zásady spánkovej hygieny, tomu vlastne pomôže, lebo bude žiť zdravší život, lebo v tejto spoločnosti, keď musíme väčšinou fungovať ráno alebo v takomto nejakom inom režime, keby to tá nočná sova nerobila, tak bude oveľa viac chorá, oveľa viac menej produktívna. A preto si to môžeme zhrnúť takto, že aj v dnešnom svete umelého osvetlenia nás to všetkých tlačí do režimu nočnej sovy, aj keď my nočná sova v skutočnosti nemusíme byť. Ale to umelé svetlo to z nás robí. Takže kým sa klasifikujete, že ste nočná sova a nijak inak sa fungovať nedá, tak môžete skúsiť aj nejaké iné veci, že keď máte ten pravidelný režim napríklad už po týždni, by ste si vedeli nastaviť akýkoľvek čas, a keď robíte všetko, čo máte a asi mesiac to proste nefunguje a stále sa cítite takto nejak zle, tak pravdepodobne možno ste tá nočná sova. A mne sa osvedčilo také jednoduchšie prirovnanie, že ranné vtáča, nočná sova a kolibrík. Že tam je taký prelietavý typ, že sa vie prispôsobiť na takýto nejaký rôzny režim. A keď aplikujete tie zásady, tak si viete nastaviť to načasovanie, ktoré vám vyhovuje. Tu v tejto mojej pojmovej agende som našla, že to by bol asi, ja neviem, medveď, asi najproduktívnejší. Možno. Ja tieto metafory od neho som nečítal. Aha, okej, okay, či to boli akoby metafory. Mm. Takže je to ale podstatné teda vedieť, ako by mali, keď sa vrátime k tým nejakým zásadám, možno ako by mala vyzerať miestnosť, v ktorej spíme, a samotná posteľ, taktiež vy ste dosť striktní a v tej posteli by sa nemalo vykonávať nič iné ako to, čo tam patrí, a to je spánok a sex. Čo sú teda dve jediné potreby, ktoré by sme tam my mali reálne robiť. Aby si to mozog nespájal s inými aktivitami, že v posteli by ste nemali jesť, nemali by ste v nej pracovať. Pre mozog by to mal byť signál práve na tie dve aktivity. Takisto tá miestnosť by mala byť tmavá, vyvetraná, primeranej teploty. Aj teraz, keď je leto, to akože nemusíme sa všetci zblázniť, že miestnosť musí mať 18 alebo 20 stupňov, inak nezaspím, keď je vonku 40. Keď je leto, tak je leto. Ale telu pomôže, keď je tam ten pokles tej teploty asi o 3 stupne menej ako počas dňa. Telo potom dostane celkom silný signál na zaspatie. Takže keď je tá miestnosť trošku chladnejšia, ako bola počas dňa, už to veľmi pomáha. Teda tmavá, bezpečná. Nemali by tam byť... Aké farby nie sú vhodné, že nás vyslovene budú rušiť? Je to aj žltá, ktorá na druhú stranu sa hovorí, že je ukľudňujúca, alebo oranžová, zelená? Toto je podľa mňa individuálne, pokiaľ ide o farby stien a podobne. Lebo viete, každý má... To môže byť aj otázka chuti. Ale pokiaľ ide o farbu svetla... Lampy napríklad. Alebo lampy. Tak to svetlo v noci... Alebo viete, niekto sa bojí v tme... Napríklad malé deti a podobne. Keď nemôžu zaspať, lebo sa boja, lebo je tma, tak napríklad pre ne sa veľmi osvedčilo červené svetlo a ideálne také, ktoré dopadá ešte z vedľajšej miestnosti. Viete, že sú len otvore. Kúsok, akoby taký áno, že nerušivý dvere, veľmi, tak myslíte. Že cez dvere dopadá to svetlo, oranžové alebo červené, alebo nejaká slabá červená lampa, to vám nenaruší tvorbu melatonínu. Takisto, ak máte nejaké elektronické zariadenia, akékoľvek by nemuseli byť v spálni, nech tam nie sú, ale ak tam musia byť, tak prelepiť všetky tie kontrolky, ktoré svietia na inú farbu ako červenú. To sa dá urobiť nejakou hliníkovou páskou nepriehľadnou, alebo sú aj také červené fólie, že keď to prelepíte nejakú zelené diodové kontrolky, tak cez tú červenú fóliu to vidíte proste na červeno. Takže takéto veci môžete urobiť. A tiež by bolo dobré nemať mobil v posteli. Tiež sa osvedčilo čítanie knihy, ale vyslovene, že papierovej knihy, lebo mozog vie, že tá kniha je len na čítanie. A pri mobile vie, že sa s tým dajú aj iné veci robiť, aj keď by tam človek mal červený filter, čo sa dá nastaviť. Lebo keď napríklad si niekto pozerá stimulujúci obsah zo sociálnych sietí, rôzne videá, tak on si neurčuje rýchlosť toho obsahu. Ale keď si čítam papierovú knihu, tak ja si vlastne určujem rýchlosť toho čítania. A keď už mi proste klipkajú oči nad tým, že neviem dočítať ten riadok, zavriem, idem spať. Tak už telo proste vie, že vypína. Tak niektorých napríklad toto upokojuje, niekoho upokojuje počúvanie hudby, tiež takej, ktorá jemu vyhovuje.
A to je správne? Môžeme počúvať hudbu? Lebo je to taký rušivý element, sa dá tiež povedať. Ja by som, lebo veľa ľudí sa ma to pýta, lebo veľa ľudí mi povie, že áno, im sa dobre zaspáva pri mojich podcastoch, lebo mám taký monotónny hlas a ako uspávač hadov a proste dobre pri tom zaspávajú. Tak toto je dôležité, že niektorí ľudia žijú sami a potrebujú počuť nejaký ľudský hlas a preto majú pustenú napríklad telku, aby to proste počuli. A ich to upokojí, že im to dá ten nervový systém do toho stavu. Niekoho upokojí hudba, niekoho upokojujú podcasty, niekoho upokojujú takéto monotónne reči, ako mám ja. A tam je zásadná vec, že by bolo dobré, keby sa to vyplo potom, ako zaspíte. Ale predtým, ako zaspíte, ono vás to môže dostať do práve že takého stavu, v ktorom sa vám ľahšie zaspí. A bolo by dobré si to načasovať, že buď nech sa ten podcast vypne, alebo elektrickým časovačom si nastaviť, nech sa proste vypne elektrina v tom rádiu alebo v tej telke, keď to niekto počúva. Lebo keď je to v noci, počas toho, že už ten človek spí, potom je to už rušivý hluk, potom ho to už môže budiť. Ale práve, že mu to môže pomôcť zaspať. Keď sa vrátim späť ešte k tomu prvému bodu, tým bola teplota, ktorú ste spomínali, tak je vhodné možno rozoznať to, že či si tú miestnosť vyvetráme na ten požadovaný stupienok vlastne stupňov Celzia prostredníctvom okna, alebo teda použijeme klimatizáciu. Do akej miery možno zohráva aj toto v tom našom mozgu nejaké výsledky, že teda či zaspíme, či nezaspíme, ako sa nám bude spať. A niekto môže paradoxne povedať, že ja jednoducho v takej teplej izbe nezaspím. Je to námaha pre organizmu zaspať v takej teplej miestnosti. Väčšinou ľudia zaspia, ale je pravda, že je to námahavé, lebo naše telo sa ochladzuje prirodzene buď odparovaním potu, ale aj redistribúciou krvi znútra tela na perifériu tela, čiže telo presúva viac krvi na okraj tela a to je dosť námahavé, ale funguje to na ochladzovanie, čiže telo to proste namáha. Ten spánok tým trochu trpí, ale stále je možný. Takže dá sa to. Druhá vec, áno, niekto má klimatizáciu, niekto nemá. Niekomu sa podarí znížiť tú teplotu, niekomu sa ju nepodarí. Ale toto moje vlastné ochladzovanie môžem podporiť tým, keď mi tam prúdi vzduch a vetrá sa. Čiže mať okno otvorené na vetračku je dobrý nápad, lebo aj tá vlhkosť sa odvádza a potom sa to aj lepšie zo mňa odparuje. Čiže aj keď by tá fyzikálna teplota v miestnosti zostala rovnaká, tak mne to pomôže strácať moje vlastné teplo, lebo ono ide von aj s tou vlhkosťou. Na to človeku pomôže aj ventilátor s tým oknom. Potom, keď má niekto klimatizáciu, niekomu to nerobí dobré nadýchacie cesty, na kolby, keď sú to veľmi... Vysoké rozdiely, tak to nie je veľmi dobré na imunitu. Preto hovorím, že ten pokles tej teploty by nemal byť taký obrovský, že keď je vonku 40, alebo som zvyknutý na nejakých 35, tak možno, že o nejakých 5 stupňov menej, alebo nemusí to byť akože za každú cenu 18 až 23 stupňov. A presne podľa toho, kto má aké možnosti, niekto tú klímu má, niekto tú klímu nemá, to odvádzanie vlhkosti pomôže vždy. Vetranie tiež veľmi dobrý nápad. Ešte môžete urobiť aj to, že keď si dáte napríklad teplú sprchu, tak telo si ešte viac aktivuje tie svoje vlastné ochladzovacie mechanizmy. Čiže aj toto telo bude chladiť. Môžete si ešte pomôcť tým, že si do mrazničky dáte studené obklady, alebo viete, čo sú tie veci do tých chladiacich tašiek, alebo ploskú fľašu od šampóna, alebo nejakú mrazenú zeleninu, si cez nejaký textil. Obklady. Môžete obkladať. Môžete si dať obklad napríklad na čelo, zo zadnej časti kolien na pečeň, pečenie pod pravým rebrom. To aj keď máte nejaký prestimulovaný metabolizmus, že ste napríklad vypili veľa kávy, alebo zjedli niečo štiplavé, alebo ste veľmi intenzívne mentálne pracovali, alebo je proste horúco a ste taký rozhorúčený, tak toto vám tiež pomôže aj spomaliť ten metabolizmus, aj sa schladiť. Tak toto môžete riešiť tak, že môžete si aj preventívne takýto nejaký studený obklad dať pri seba vedľa postele s tou nachystanou utierkou. A keby sa stalo, že neviete proste v noci zaspať, tak viete, že to tam máte a načiahnete sa z rukou a si to proste priložíte a hoci kedy to dáte od seba dole. Takže sú takéto nejaké rôzne triky. Samozrejme to môžete robiť počas dňa, čo aj odporúčam.
ešte iný spôsob ochladzovania. By som povedal, že stará mama mala pravdu, keď si máčala nohy v lavori so slanou vodou. Mm-hmm. Tak keď je niektomu veľmi horúco, tak si môžete sadnúť na stoličku a dať si do lavora asi 200 gramov soli, vlažnú vodu, alebo takú studenú, aká je komu príjemná. Keď je niekto letargický, unavený, ubitý, skôr mu pomôže teplejšia voda. Mm-hmm. Keď je niekto rozhorúčený, tak studenšia. Z toho je veľmi ťažké prechladnúť, lebo to nie je, že skočím do jazera, ale proste sú to len nohy. Keď to človek skombinuje s tým studeným obkladom, tiež ho to môže doschladiť. Mm-hmm. A toto sú veci, ktoré môžete robiť počas dňa alebo v rámci tej spánkovej rutiny, že sa vlastne odstrihujete od toho dňa, prepínate na nejakú inú aktivitu, nejak aj cez telo si to spracujete, lebo my máme ten nervový systém v úplne celom tele, nie iba v hlave. Takže my aj takto môžeme na ňo pôsobiť, zároveň si aj tú telesnú teplotu fyzicky znížiť, metabolizmus spomaliť, takže aj toto teda vám pomôže. Ďakujem, všetko sme už teda dodržali, alebo teda dodržiame, a stále už aj keď niekto zaspí, tak niekto povie, používa sa pojem, že mám tenké uši, všetko počuje v tú noc, aj tak šuchne sáčok, začvírika, kolibrik, hoci kto. To sa dá nejakým spôsobom možno vycvičiť, dosiahnuť tvrdý spánok? Dá sa to. Lebo viete, to je aj výhoda, aj nevýhoda. Evolučne je to výhoda, že keď sa nám narodia malé deti a treba ich chrániť, tak keď sa toto stane a zobudí nás hocičo, tak je veľká šanca, že tie naše deti prežijú. Nevýhoda je, že áno, škodí to nášmu zdraviu, niektorí ľudia sú citlivejší. Preto to hovorím, lebo každému človeku, keď sa narodia deti, tak sa mu mozog ešte viac preprogramuje na toto, že ho to vždy bude budiť, alebo vždy to bude proste vnímať. Alebo aj keď je niekto zvyknutý pracovať na nočné služby, tiež má taký reflex, že musí byť proste v pozore. A samozrejme, že aj ten človek potrebuje spať, tak áno, ako to má urobiť? Tak sú rôzne pomôcky, čo môžeme použiť. Môžeme použiť štuple do uší, alebo aj táto spánková rutina vám pomôže dostať sa do toho stavu. Môžete aj užívať melatonín, ale pointa je, že predtým, ako idete spať, nie že zobudím sa v noci a vtedy si ho dám. Už je skoro vtedy, jasné. Ale aj sa mi osvedčilo aj pri mojich klientoch, že napríklad chceli ísť spať o 9, dali si ten melatonín o 8 a vždy ich o polnoci budili deti. A keď toto robili, tak oni vedeli skôr zaspať, alebo aj že okamžite. Mm-hmm. Lebo ten melatonín vám on vám pomôže nielenže zaspať, ale aj udržiavať súvisle ten spánok. A keď človek vie takto pracovať s myšlienkami, že ich vie spacifikovať, vie s nimi pracovať, tomu tiež dosť často pomôže, lebo väčšina ľudí, čo ma kontaktuje, tak im veľmi šrotuje hlava v noci, alebo ich deti v noci zobudia a potom im toho veľmi veľa behá po rozume a dosť často sú to také nejaké obavy alebo také nejaké prehnané plánovanie alebo negatívne veci, ale mám aj takých ľudí od radosti niekto nevie zaspať, že veľmi dobré nápady, ale že veľmi dobré nápady, veľmi kreatívne, veľmi dobré pre prácu, aj si to zapíšu a zase je možnosť, že mám nejaký malý zápisník pri sebe, proste zapíšem si to, pustím to z hlavy, aj toto mi vie pomôcť. Ja som takýchto ľudí učil, aby si to proste zapisovali počas dňa, aby si dali ten melatonín možno aj hodinu pred tým, ako idú spať. Majú nachystaný aj ten studený obklad. Viete, že toto sú také rôzne barličky, také rôzne pomôcky, že podľa toho, čo je tá vaša konkrétna téma, tak keď trafíte presne tú tému, tak to je tá najlepšia skratka. A vy len potrebujete dovoliť tomu mozgu, nech si urobí to, čo potrebuje a nestáť mu v ceste. A to telo, keď si tam proste dá ten spánok, ono už vie, čo má robiť. Len my mu to dosť často nedovolíme práve tým, že príliš sa držíme nejakej emócie, alebo príliš riešime nejakú myšlienku, alebo áno, sa veľmi obávame o niečo. Takže sú spôsoby, ako to spraviť. A popri tom, čo som teda vymenoval, tak by som povedal, že štuple do uší, alebo čokoľvek, čo ten človek mu pomôže si to tak nejako zariadiť, aby mal tichšie. Úplne izolovať jednoducho vonok a všetky tie zvuky. Už ste spomenuli klientov, čo najviac ľudí zaujíma alebo čo ich najviac trápi, čo by radi vedeli o tom spánku, s čím sa stretávate v praxi? Najčastejšie ľudia príliš veľa myslia
a nevedia to zastaviť. Áno. To znamená, idem spať a myslím na robotu, musím urobiť to, musím urobiť hento, či majú deti, že jednoducho stále hlava nie je. Toto je najčastejšie, že najčastejšie sú to presne také nejaké úzkosti, plány, čo bude, obavy, ruminácia nad vecami. Toto sú najčastejšie tie témy. Niekedy to býva, že ten človek proste nemá čas spať, že nemá ani žiaden zdravotný, ani žiaden psychický problém, ale má proste tak naplánovaný deň, že ani nemá kedy spať. Ale keby ten čas mal, úplne v pohode zaspí a nič mu nie je. Takže niekedy, a dosť často je to teda aj táto téma, že ľudia vlastne nemajú žiaden takýto iný problém, len je to proste časový manažment a neberú ten spánok vážne. Inokedy je to, že väčšina ľudí, ktorí za mnou prišli, oni veľmi potláčajú emócie a potom ich preplieskajú v noci. To znamená, čo ráno, keď ma niekto nahnevá, mám vybuchnúť, vyventilovať to. Keď ma niečo teší, mám sa tešiť naplno. Akým spôsobom si to môžeme predstaviť? No. A jedna vec je, že jedna vec je potláčať emócie a druhá vec je, že preciťovať ich a zároveň ich neprejavovať. A druhá vec je, že má emócie opantajú, ovládnu a stratím nad sebou kontrolu a chytím amok a navrieskam na niekoho. Tak toto nie je to, čo myslím. Takže ako by to malo vyzerať prakticky? To sa stane väčšinou vtedy, keď úplne potláčame tie emócie. Prakticky najlepšie je, emócie sú zdravé, keď idú rýchlo hore a keď idú rýchlo dole. To neznamená, že ich musím prejaviť, ale to znamená, že napríklad niekto ma nahnevá, áno, cítim hnev. Môžem to aj nahlas povedať, cítim hnev. Tým pádom sa stratí tá emocionálna... Keď poviem áno, cítim hnev, zníži sa tá emocionálna nálož, alebo niekto si povie áno, cítim strach. Aj inými spôsobmi sa s tým strachom dá pracovať, ale keď si to niekto vie priznať a prijať to a precítiť to, ono to v podstate odíde. Ale keď to ja mentálne dlho držím a zostane to dlho zaseknuté, tak tedy si predstavte, že je to ako nádoba, ktorá sa naplňa a až to proste úplne pretečie. Ale ja keď to preciťujem, tak ja si tú nádobu stále vylievam a ten pohár mám stále nachystaný a keď sa na mňa valia veci, niekto ma hnevá, niekto sa ma snaží vystrašiť, tak ja už mám prázdny nachystaný pohár, mám proste takú tú emocionálnu kapacitu a keď si ten pohár pravidelne vylievam, tak ten pohár sa zväčšuje a ja mám ešte väčšiu kapacitu na ešte viac vecí, alebo to aj vyzerá, ako by sa mi tam formovali také nejaké otokové kanáliky a potom to vyzerá navonok, že na vás sa všetko toho valí a všetko sa to od vás odráža. Ale to riešenie je skôr, že vy to práve že preciťujete, filtrujete, dá sa a vtedy to odchádza a vtedy vás to nerozhodí. Ani počas spánku, alebo aj politici, keď majú nejakú diskusiu, však jasné, že sa snaží jeden druhého nahnevať, aby robil chyby, keď ho ovláda hnev. Takže to sú aj herci vlastne pracujú s emóciami, alebo sa snažia v niekom vyvolať tie emócie. Tak sme limitovaní čas, aby sme len stihli, teda to sú teda emócie, to je to, čo tých ľudí najviac zaujíma, teda že prichádzajú s tým, že jednoducho nevedia zaspať, pretože im šrotuje hlava. Áno. Tak na záver dajme teda možno práve nejaké tipy, že ako by sme si tú hlavu mali teda vypnúť, ak to teda ide, ako si ja mám ľahnúť s tým, že ju mám čisto, rýchlo idem spať. Dá sa to? Máte nejaké vychytávky? Sú rôzne spôsoby, ako to urobiť, napríklad tá samotná spánková hygiena, alebo môžete sa porozprávať s niekým o tom, komu veríte. Môžete si to napísať na papier. Môžete meditovať, nejako to prejaviť. Ak sa niekto modlí, nech sa modlí. Aj to je forma vyrovnávania sa s vecami a meditovania. Počas toho, ako sa snaží zaspať? Áno. Alebo to môžete urobiť pred spaním. Preto hovorím, že veľa týchto vecí, keď urobíte pred spaním, tak vám to pomôže proste spať. Potom sa môže stať, že áno, niekto sa zobudí a akútne v tom momente nevie spať. Takže čo robiť vlastne vtedy? Tak aj tam sa mi osvedčili také nejaké meditačné techniky, vďaka ktorým človek si precíti, že tá myšlienka a tá emócia, to nie je vaša identita. To je len taká informácia. Potom vás tak neovládne. Takže aj toto sa dá naučiť. Napríklad aj ten studený obklad, keď ste taká veľmi prestimulovaná,
Niekto, kto je letargický, vyhorený, depresívny, pre ňoho je lepšie zohriať to, napríklad teplá voda v tom lavori so solou alebo teplý kúpel pomôže takému človeku. Takisto aj čo sa týka výživy, tak niektorí ľudia sú také typy, že napríklad potrebujú jesť viac mesa a to tiež celkom pomáha na emocionálnu stabilitu. Mm-hmm. Že vegetariánstvo nie je dobré úplne pre každého, ale to je individuálna vec. Proste to, ako to kto má, je dobré si skonzultovať s rôznymi odborníkmi alebo proste počúvať to svoje telo. To môže tiež dopomôcť k tej stabilite nervového systému a potom vlastne aj k emocionálnej stabilite. A to sa prejaví aj na spánku. No to už vyzerá, že teda vy aj tie kompletné informácie, všetko o tom spánku máte, viete, prezrať. Ešte posledná otázka, že či na niečom pracujete teraz a je ešte niekde diera, čo vám nie je jasné, niečo s tým spaním, prepájaním s tými ľuďmi, mozgom, je niečo, čo ešte stále niekde krýva, že treba zistiť? Jasné, ako mňa veľmi baví objavovať veci, zisťovať, ako fungujú, pozorovať ich. Aj čím viac sa toho dozviete, tým viac si uvedomíte, že koľko veľa sa toho ani nevie. Mm-hmm. Tak samozrejme, že ma veľa vecí zaujíma. A súvisí to aj s tým, na čom pracujem, že dokončujem knihu presne o spánku a meditácii. Je to taká vedecká populárno-naučná kniha, ale aj s praktickými radami. A popisujem tam aj spánkovú rutinu, meditačnú rutinu, kreatívnu rutinu a ako si odblokovať ten stav flow alebo prúdenia, alebo aj ako prekonať perfekcionizmus a ako vlastne postupovať, aby to bola taká nejaká pomoc k svoj pomoci. Toto ma veľmi naplňa a je to vlastne založené aj na reálnych príkladoch zo života a sú tam aj také osobné anekdoty, príbehy s tými ľuďmi, ukážky z praxe. Samozrejme, že aj vedecká literatúra. Ja som len chcel teda vyslovene, len aby som teda mohla potom ukončiť, že vyslovene, či je niečo, čo vyslovene chcem zistiť toto, či máte. No, ja by som chcel zistiť napríklad, ako dosiahnuť to, aby si ľudia čo najviac rozumeli, aby neboli medzi nimi také nedorozumenia. Uh-huh. A tiež by som chcel zistiť, ako by sme mohli čo najviac ľuďom napraviť ten spánok, napríklad. Ale hlavne, ako to odkomunikovať vždy tak, aby to ten človek tak pochopil, ako to ten komunikátor myslel. Myslel. Lebo vidím, že dosť často sa tá informácia interpretuje inak. A mňa práve zaujíma táto vedecká komunikácia, popularizácia vedy. A veľmi by som chcel zlepšiť, aby sme lepšie vedeli hľadať tie správne slová pre to, čo chceme vyjadriť. Lebo dosť veľa vecí sa urobilo alebo sa chce urobiť, ale vidím, že keď tam nemáme takéto správne pretlmočenie toho, že je to škoda, že sa to niekedy stratí v tom preklade, tak ja by som chcel toto čo najviac efektívniť, aby všetci proste prosperovali z tých zistení vedeckého výskumu a baví ma zjednodušovať veci. Čiže ja by som bol radšej, lebo viete, ten život je komplikovaný, aj ja som komplikovaný a hlavne keď sa uzdravujeme, tak sa zjednodušujeme. Aj keď veci zisťujú, ako veci fungujú, tak tiež to zjednodušujú, aby to všetci pochopili. Mm-hmm. Takže ja by som sa chcel ešte viacej zjednodušovať a pomáhať ostatným, aby si zjednodušovali ten komplikovaný život. No tak budem vám v tom držať palce a teda tie veci, ktoré sú pre vás záhadová, budete sa ich snažiť ešte teda zistiť, tak určite možno sa stretneme zase opäť na budúce. Ďakujem za váš čas a aj cenné informácie. Ďakujem, nech sa vám darí. No a vy, ak chcete dostať odpoveď na otázku, ako kvalitne spať alebo si zlepšiť svoj spánok, určite si pozrite, vypočujte náš podcast Jo24. V ňom som sa dnes rozprávala s neurogenetikom a spánkovým vedcom Tomášom Eichlerom.